bývalý pán primátor prišiel so zámerom, že treba buď rekonštruovať starý úrad, alebo vybudovať nový. Po určitom prehodnotení som dospel k záveru, že tá budova má nepriaznivý vplyv na život obyvateľov, pracovníkov. Treba asi urobiť rekonštrukciu celého domu, respektíve urobiť niečo navyše. V tom čase rozhodlo mestské zastupiteľstvo, že OK, ideme do toho a spôsob, akým vyberieme víťazný projekt, bude súťaž návrhov. Vnímali sme to ako veľmi zaujímavú výzvu, pretože to bola po dlhšej dobe šanca vyjadriť sa k tomu, ako majú vyzerať budovy verejnej správy na Slovensku. Do zadného plánu sme navrhli novú budovu, ktorá vlastne vytvára s tou pôvodnou určité partnerstvo a generuje verejný priestor, ktorý Leopoldovu chýbal. Myslím, že unikátnosť spočíva aj v tom koncepte, ktorý sme nastavili, že vnímanie toho mestského úradu nie je skrz iba to, že to je iba budova, ale je to skôr miesto v meste. Dva objekty, ktoré tu máme, spolu vytvárajú istú urbánnu situáciu, povedzme malé námestičko. Tá pôvodná budova v sebe obsahuje funkciu mestskej knižnice a tá nová je v princípe bežný administratívny barák, ktorý však v sebe obsahuje určité špecifické funkcie. Sobášna sála, ktorá predstavuje vlastne miesto kolektívnej skúsenosti, hlavná zasadačka, čo je miesto demokracie, kde sa činia dôležité rozhodnutia a priestor, kde sídli primátor, ktorý do istej miery symbolizuje personifikáciu moci a rozhodovania konaného jednou konkrétnou osobou. Táto budova ponúka nielen mne, ale aj mojim kolegyniam, zamestnancom väčší komfort. Máme tu nové, moderné technológie, ktoré nám spríjemňujú prácu. A samozrejme, keď máte dobré prostredie na prácu, tak aj ten výkon je o niečo lepší. Pri definovaní materiálového konceptu sme sa snažili referovať k prvorepublikovým stavbám, ktoré pracujú s poctivými materiálmi, ako je travertín alebo ušľachtilé omietky. V prípade omietky sa nám podarilo podržať ušľachtilú minerálnu prírodnú omietku, aj keď to nie je brizolid, ale mal produkt, ktorý vyhovoval našim požiadavkám. Podarilo sa nájsť majstrov, ktorí si to pamätali a zaškolili mladších kolegov a spoločnými silami to dotiahli do víťazného konca. Sme radi, že kvalitu tohto diela si všimla aj odborná verejnosť a táto stavba získala ocenenie Fasáda roka a taktiež sme získali cenu Cezar za rok 2023. To je projekt, ktorý skutočne odráža to, čo mesto Leopoldov potrebuje.